Revitalizáciu námestia Slobody sme navrhli tak, aby sme s minimum fyzických zmien dosiahli čo najväčšie zmeny v jeho pobytovej kvalite. Robili sme to tak v zásade z troch dôvodov. Jeden dôvod je ten, že to námestie od začiatku bolo podľa nás navrhnuté dobre a jeho hlavný problém bol ten, že bolo slabo udržiavané. Druhý dôvod bol ten, že pragmaticky sme tušili, že mesto Bratislava nebude mať veľa peňazí na to, aby to námestie nejako zásadne zmenilo, čo sme teda ani nechceli. A tretí dôvod bol ten, že sme sa snažili byť ekologickí a teda neodnášať zbytočne preč nejaký materiál a neprinášať späť nejaký nový materiál, keď to nie je nutné. Hlavným princípom, čo sa týka samotnej fontány, je jej sprístupnenie. Vlastne bola zrušená obvodová obruba. Boli zrušené obruby medzi bazénmi a pracovalo sa s výškou tých jednotlivých bazénov, tak aby sa dalo čo najjednoduchšie, najviac bezbariérovo vstúpiť priamo do fontány a v letných mesiacoch sa v nej uvlažiť. Kvôli tomu, že bolo pracované s výškami tých bazénov, tak bolo potrebné upravovať aj plochu okolo fontány. A tam bola vlastne pôvodná žula, ktorá sa nedala naspäť preuložiť a vymysleli sme vlastne spôsob, ako ju rozdrviť, primiešať do betonovej dosky a po prebrúsení vznikol nový materiál, vďaka ktorému sa nadviazal na pôvodnú materialitu, ktorá tam existovala a ušetrilo sa veľké množstvo kameňa. Okolo 500 tón pôvodného kameňa bolo znovu využitých. V zásade pobytovosť námestia v zmysle trávnikov máme rozonovanú na tri zóny. Je to centrálna zóna bezprostredne okolo fontány, kde je plné slnko. Potom je v podstate druhý prstenec, ktorý sme navrhli ako kombináciu pobytového trávnika mozaikovitého tieňu pod korunami stromov. Ten vonkajší tretí prstenec, tak ten je na oplátku zase venovaný divokejšej výsadbe, plnšej, kde aj ten manažment kosenia je v iných režimoch a je to skôr venované v tej prírodnej zložke. Keď hovoríme o tej pobytovosti, tak tým myslíme to, že chceme, aby to námestie bolo schopné prijať pobyt aj obrovských zhromaždení, ale zároveň chceme, aby to námestie fungovalo aj civilne, teda aby tam mohla prísť nejaká rodina si spraviť oslavu, alebo nejaký párik, alebo jeden sám človek si tam môže prísť čítať na lavičku. Myslím, že sa nám to celkom podarilo, že vlastne na celom tomto spektre to námestie dnes celkom dobre funguje. Mne príde trochu symptomatický, že architektura 70. let je často krásná, ale velmi špatně jako uživatelná, propojená s veřejným prostorem. A to je vlastně přesně to, co architekti udělali. Oni to prostě propojili, zpřístupnili a mně to vlastně přijde jako námět na řešení typologicky jiných domů ze 70. let. No. Tak to mi přijde vlastně hodně inspirativní. A to, že to je skvělý, je vidět. Prostě ty lidi si to užívají. My taky. Ja to považujem za jeden z najlepších projektov, ktorý sa za posledné roky udial v Bratislave, ale myslím si, že aj v rámci ako celého Slovenska. Je to skvelé riešenie. Pokladám to za istým spôsobom fenomén architektúry. Starý vodojem v Bernolákové je postavený na vrchu, ktorý sa volá Várdomb, čo vlastne znamená z maďarčiny hradný vrch. Po zániku stredovekého hradu na tomto mieste vznikol v 18. storočí vodojem, ktorý zásoboval vodou blízky kaštiel Esterházyovcov. A tento vodojem tiež zanikol a začiatkom 20. storočia bol postavený starý vodojem Várdomb, ktorý je predmetnou stavbou, o ktorej hovoríme. Veža bola postavená v historizujúcom štýle, takže vyzerá ako hradná veža, hoci v podstate v skutočnosti naozaj ide o technický objekt, ktorý v sebe mal veľkú nitovanú železnú nádrž.
Ako základný materiál novotvarov, ktoré sme vkladali do veže, sme použili atmosférickú oceľ, ktorá v podstate raz hrdzavie a už si tú hrdzu udrží, takže bolo to práve kvôli tomu, aby nekontrastovala, ale naopak bola v kontexte s nádržou vodnou, ktorá sama o sebe je zakonzervovaná ako hrdzavá. Cieľom obnovy bolo sprístupniť vežu ako vyhliadku a zároveň zachovať technický ráz. Čiže sme nechali vodnú nádrž ako galériu. Dôležitým prvkom obnovy bolo vrátenie stavbe zaniknutý výraz, ktorý je známy z jedinej zachovanej fotografie z prvej polovice 20. storočia, kde teda boli obnovené štuková výzdoba na fasáde, pôvodná bosáž a niektoré charakteristické prvky eklektickej stavby ako cimburie, romantická vežička, ktorá slúžila ako výstup na vežu. Toto miesto bolo pre Bernolákovčanov vždy niečím také magické, pretože jednak to bolo miesto, kde sa chodilo na výhliadky a na pokojné večerné prechádzky a zároveň to bolo aj miesto, ktoré dýchalo históriou. Rovnako to funguje aj dnes. V zásade býva otvorená väčšinou večer, aby si z nej mohli vychutnať západ slnka nad Bratislavou. Veľmi sa mi páči, že iniciátorom vlastne tejto obnovy bolo samotné občianske združenie, ktoré zišlo z obyvateľov obce a niekoľko rokov sa pozeralo na chátrajúci stav. Oceňujem, že ten prínos autorov alebo ich intervencia do historického objektu je veľmi primeraná. A páči sa mi, že vlastne narábajú s pôvodnými materiálmi úplne súčasným spôsobom. A to je správne. Pred 8 rokmi dostalo občianske združenie Otvor dvor do prenájmu chátrajúci nepoužívaný objekt bývalého františkanského kláštora v centre Rožňavy s tým, že mali víziu postupnej obnovy tohto objektu a zároveň transformácie tohto objektu na lokálne kultúrne centrum. My sme boli oslovení na to, aby sme vytvorili 2 apartmány. Celý ten interiér vlastne bolo potrebné navrhnúť tak, aby to vedeli tí lokálni remeselníci spracovať, vytvoriť a neskôr možno aj opraviť. Pristúpili sme k tomu tak, aby sme použili tradičné a dostupné materiály, čiže prevažne to borovicové drevo, čo je vlastne použité na tých pevných stavbách a podlahe. A ten mobiliár vlastne z masívneho jaseňového dreva. Do veľkej miery sme sa nechali niesť históriou toho miesta. Chceli sme, aby aj v tých apartmánoch bolo cítiť, že človek sa nachádza v budove kláštora. Podstatné bolo to, aby ten návštevník alebo ten užívateľ mal všetok nevyhnutný komfort, ktorý potrebuje, keď chce akoby prespať v takomto priestore. A zároveň, čo bolo takým keby najsilnejším motivom toho, boli tie klemby. Keďže ľudia, ktorí kláštor majú v správe, z pôvode reštauratéri, tak oni sa postarali o to, aby vlastne na tých klembách boli nejakým spôsobom prítomné alebo odhalené tie vrstvy, ktorými kláštor počas svojej histórie prechádzal. Určite zaujímavou vecou aj na tomto projekte bol aj spôsob financovania týchto apartmánov. Bol vytvorený taký model, alebo testoval sa model, keď nejakí investori prispeli nejakou čiastkou s tým, že si v budúcnosti vedia svoju investíciu odbývať
A my takisto ako architekti sme prispeli vlastne svojou prácou a tiež sme sa stali ako keby spoluinvestorom toho celého projektu. Tento model má potom ešte takú víziu, že môže pokračovať ďalej aj v tom regióne a aplikovať sa na iné miesta, možno aj v okolí. Tak tá najsilnejšia vec, čo sme sa aj rozprávali podľa nás, je všetko, čo je za tým, čiže tí ľudia, tá lokálnosť. Že ani tak není to úplne o tom interiéri, ale o tom celom vlastne príbehu. Celé to pozadie vlastne toho kláštora a toho komunitného života. I'm very interested in this project because it's important on several levels. This project gives a new life to the monastery, but it gives also a new life to the village because all the refurbishment, transformation are made, including the people of the village to do the work. And I think this is just a wonderful approach how to reactivate a space. Tento projekt sme riešili pre Mestské lesy v Bratislave, ktorí sa rozhodli zrevitalizovať a sprístupniť verejnosti dlho neprístupný areál muničných skladov v Krásňanoch pri peknej ceste. Našou úlohou bol navrhnúť grilovací pavilón na mieste bývalej horárne a taktiež zrevitalizovať a navrhnúť nejakým spôsobom prilehlé okolie, čo sme riešili s ateliérom záhradných a krajinných architektov Divo. Ako taký pozitívny fakt vnímame to, že sa mestským lesom podarilo zachovať staré tehly z tej pôvodnej horárne a tie sme vlastne využili čiastočne na sanáciu tej starej pivnice a čiastočne na vytvorenie spevnených ploch na grilovanie, ktoré sú v okolí tej lúke. Z tej pôvodnej horárne sa vlastne zachovala iba pivnica, čo je vlastne taká polozapustená podnož. A pri návrhu sme sa inšpirovali pôvodnými fotografiami pôvodnej horárne a jej krovu. Chceli sme, aby tá drevená konštrukcia nejakým spôsobom vynikla, tak sme navrhli priesvitné polikarbonátové dosky. Pri tejto konštrukcii sme museli zohľadniť aj možnosť prehrievania, tak sme navrhli vlastne taký raster horizontálnych lámiel, ktoré vlastne majú tú vlastnosť, že to najstrmšie slnko poludnejšie zatieňa a to ranné a večerné prepustia, takže dosahujeme takú svetelnú pohodu v tom pavilóne. Podvečer ich môžeme aj s tou drevenou konštrukciou podsvietiť a dotvoriť tú atmosféru, ktorá by bola vhodná pri tých akciách, na ktoré je ten pavilón určený. It's like a gift to the people of the city to be able to come out here in the forest, in the park, and appreciate this nice place all for free. I'm just jealous. I would like to have something like this in my place.